Nech sa všetká starosť zruší, nech zavládne pokoj v duši. Čo bolelo, nech sa zhojí. Čo tešilo, nech sa zdvojí. Lásku, šťastie, žiadne hádky, prajeme vám krásne sviatky. V tomto období zaznieva veľa vinšov a želaní. Spája nás v nich túžba po pokoji, istote a zdraví. Komu ich ale máme predložiť a komu dôverovať, že má moc s tým niečo urobiť? Milí žiaci, milí kolegovia, bratia a sestry. Prichádzame k vám 2 dni pred Vianocami s pozvaním k spoločným modlitbám, piesňam a počúvaniu Božieho slova. Je to to najlepšie, čo vám vieme v týchto dňoch ponúknuť, pretože veríme v Božiu milosť a lásku. Jej najväčším dôkazom je príchod Božieho Syna, ktorý sa stal človekom. Privítajme ho znova počas Vianočných sviatkov s nádejou a vierou, že má v rukách tento svet aj naše životy. Začníme v mene Boha Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.
Milé deti, žiaci, milí pedagógovia, pred Vianocami býva takým dobrým zvykom, že sa snažíme ľuďom posielať rôzne pohľadnice s nejakou vianočnou tematikou. Aj my radi u nás v Žiline na fare to robievame, že každý rok posielame našim známym, priateľom, kamarátom na rôzne školy, na rôzne úrady, takéto všelijaké vianočné pohľadnice s venovaniami, aby oni tiež sa mohli potešiť s tým, z čoho my sa tešíme. Že nielen to, že idú Vianoce, ale že si pripomíname, že Pán Ježiš prišiel na tento svet a že to je ten najväčší, najlepší a najkrajší príbeh, ktorý môžeme počuť. No a viete čo? My vám dneska chceme o tomto príbehu povedať trošku viac. Súčasťou vianočného príbehu je anjel. Anjel, ktorý rozprával dobrú zvesť, ktorý priniesol posolstvo z neba pre nás, pre všetkých ľudí. Tohto anjela som ja dostala od mojej kamošky Nadi. Moja kamoška Nadia je umelkyňa. A tak mi vlastnoručne vyrobila tohto anjelika. Keď som sa na ňo zadívala, všimla som si, že drží v ruke srdiečko. Nikdy predtým som takého anjelika so srdiečkom v ruke nevidela. Ale vtedy som si uvedomila, že tá moja kamoška to vlastne perfektne vystihla. Veď anjel priniesol celému svetu, mne, tebe, posolstvo o Božej láske. O tom, ako nám Pán Boh ukázal lásku, že svojho syna, Pána Ježiša Krista, poslal do nášho sveta ako betlehemské dieťatko. A presne to povedal anjel na betlehemských stráňach pastierom, ktorým sa ukázal. Zrazu pastierov osvietilo veľké svetlo. Oni sa zľakli. Ale anjel im povedal, nebojte sa, veď ja zvestujem veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvňatko zavinuté v plienkach, ležať v jasliach. A hneď s anjelom zjavilo sa množstvo ďalších anjelov, ktorí spievali, chválili Pána Boha, tešili a radovali sa. Keď anjeli odišli domov do neba, vtedy si povedali pastieri, poďme sa mi na vlastné oči presvetiť, o čom nám to anjel rozprával. Poďte aj vy, deti, so mnou. Poďte sa so mnou presvedčiť, čo vlastne videli pastieri, čo to anjel zvestoval, čo sa stalo v meste v Betleheme. A tak išli a naozaj našli dieťa Ježiša. To betlehemské dieťa, uložené v jasličkách, zavinuté do plienok. Našli tam aj Máriu, našli tam aj Jozefa. Na vlastné oči sa presvedčili, že anjel hovoril pravdu, že naozaj sa Božia láska zjavila v tomto svete. Že Pán Ježiš prišiel na túto zem, aby sa stal, ako o tom anjel povedal, našim spasiteľom. Spasiteľ to je záchranca. Tam v Betleheme to bol iba začiatok. To je iba štart. Vianoce sú iba odštartovaním tej Božej lásky, toho dobrého posolstva pre mňa, pre teba, pre celý svet. Lebo to betlehemské dieťatko vyrástlo. Z neho sa stal dospelý muž. Keď mal Pán Ježiš 33 rokov, vymenil si so mnou a s tebou miesto, keď na miesto nás zomieral na Golgotskom kríži. Zomrel za všetky naše hriechy, choroby, bolesti, za to, keď sme smutní, sklamaní. Zomrel, aby nám priniesol odpustenie, aby nám priniesol lásku, radosť, pokoj a potom aj večný život. Keď Pán Ježiš potom bol vzkriesený, ho Boh mocne vzkriesil a on žije. Všetko to začalo v Betleheme a potom pokračuje ďalej. Súčasťou tej Božej lásky, toho dobrého posolstva som ja aj ty. Prajem nám všetkým krásne, požehnané vianočné sviatky. Pomodlíme sa.
Modlitba naša k Tebe vznáša sa, o Bože hodný nekonečnej chvály. Za všetko, čo nám Tvoj Syn prináša, za všetko, čo sme z Tvojej lásky vzali. Čuj, Otče, každý vďaky plný hlas, za milosť, čo sa v jasliach k ľudstvu skláňa. Čo chce nám pomôcť niesť kríž, každú ťaž, do temnej noci priniesť úsvit rána. Nuž vďaka za dar, daný ku pomoci, v dieťati Kristu všetkým daný. Len pomôž Bože, nech nás zloba nezaskočí a spásu nevytrhne z našich dlaní. Pomôž nám prijať v Kristu zmierenie a niesť ho svetu. Volať sláva Bohu. Na Tvoju cestu nech sa nohy pohnú, nech zmierenie už všade panuje. Naďalej, Bože, len do Tvojej moci sa porúčame. Riaď nás mocne sám. Ty každodenne buď nám na pomoci, srdcia zmeň na chrám, kde je Kristus Pán. Amen. Prijmite požehnanie. Nech vám všemohúci a láskavý Boh naplní srdcia radosťou, aby do nich mohol vstúpiť kráľ slávy. Amen. Pozri, Boh sám prišiel k nám, pozri, Boh sám prišiel k nám, pozri, Boh sám prišiel k nám, Immanuel. Pozri, Boh sám prišiel k nám, pozri, Boh sám prišiel k nám, pozri, Boh sám prišiel k nám.
Spasiteľa.